Epizóda číslo 1. Pátranie po slnečných škvrnách. Toto je slnko. A toto je slnečná škvrna. Slnečné škvrny sú tmavé štruktúry na povrchu našej hviezdy. Generujú ich silné magnetické polia, ktoré sa vynárajú z jej vnútra. Objavené boli v Európe v 17. storočí. Fun spot. Galileo bol posadnutý týmito záhadnými štruktúrami. Pozoroval ich a zakresľoval počas celého leta. Videl, ako sa škvrny po slnečnom disku presúvajú a menia. Tak objavil rotáciu slnka. Galileo zistil, že škvrny sú súčasťou slnka, avšak nemohol skúmať ich vlastnosti, pretože ich videl iba ako rozmazané fliačiky na jasnom pozadí. Jeho ďalekohľad nebol dosť veľký na to, aby rozlíšil štruktúry slnečných škvrn. Galileo sníval o tom, že dokáže rozlíšiť jemnú štruktúru slnečných škvrn, aby pochopil, čo vlastne sú. K tomu by ale potreboval o mnoho väčší ďalekohľad a lepšie prístroje. Žiaľ, taký ďalekohľad bol nepredstaviteľný v 17. storočí. V roku 1868 sa v Chicagu narodil George Ellery Hale. Bol astronómom, ktorý výrazne zmenil naše chápanie slnečných škvrn. Hale navrhol a vybudoval viacero veľkých ďalekohľadov v Spojených štátoch. Jeden z Haleových najväčších vedeckých úspechov bolo použitie prístrojov na pozorovanie spektrálnych čiar na povrchu Slnka. V 17. storočí britský fyzik Isaac Newton ukázal, že sa biele svetlo, prechádzajúce cez hranol, rozloží na jednotlivé farby dúhy. Ak namiesto hranolu použijeme zariadenie s lepším rozlíšením, uvidíme na farbách tmavé pásy. Sú to spektrálne čiary. Štúdium spektrálnych čiar vyžarovaných nebeskými telesami umožňuje zistiť o nich mnohé veci. Ich chemické zloženie, ich teplotu, ich rýchlosti, dokonca ich magnetické polia. Naozaj, keď na plyn pôsobí magnetické pole, jeho spektrálne čiary sa rozdelia na dve alebo viac zložiek. Všetko toto už bolo v Haleových časoch známe. Jeho veľkým úspechom bolo skonštruovanie čoraz väčších a väčších spektrografov pre pozorovanie spektrálnych čiar na povrchu Slnka. Hale pozoroval v slnečných škvrnách dvojité spektrálne čiary, práve také, aké vznikajú v laboratóriu pri pôsobení silných magnetických polí. Tak v roku 1908 objavil, že slnečné škvrny majú intenzívne magnetické polia. Avšak nemohol sa dozvedieť viac o magnetických poliach v slnečných škvrnách. Prístroj, ktorý používal na získavanie spektier, mu umožňoval vidieť rozštiepenie čiar len vo väčších škvrnách a s veľmi silnými magnetickými poliami. Pre pochopenie slnečných škvrn potrebujeme veľké ďalekohľady a väčšie spektrografy schopné zaznamenávať viacero spektrálnych čiar súčasne. Žiaľ, taký ďalekohľad bol nepredstaviteľný na začiatku 20. storočia. Vďaka európskemu slnečnému ďalekohľadu sa budeme môcť dozvedieť, ako magnetické polia formujú slnečné škvrny a ďalšie štruktúry v atmosfére Slnka. Konečne sa tak naplnia želania Galilea, Hale'a a mnohých ďalších.